A v tejto chvíli bola cena Rozmara odštartovaná, takže rovina 4. kategórie na 2000 metrov. Kone si postupne budú zbiehať k bariére, zatiaľ ten balík je pomerne kompaktný a počkáme si, kto sa ujme vedenia. Vidím tam z vonkajšieho boxu štartového číslo 10 práve Sunshine of Gracie, ale výhodu samozrejme majú kone s nižšími štartovými číslami. Je tam takisto aj Montinello vyhlásený Tempar s jockeyom Jánom Havlíkom, ale je to predsa len Sunshine of Gracie. Takže Sunshine of Gracie, za ňou je to Montinello, potom je tam Vasiliev, Noem ako jeden zo spolufavoritov, takisto je tam Bell Messager a vidíme, že jediným koňom, ktorý nestíha, je Artorius Castus. Teraz aktuálne posledný. Kone už sú v oblúku pri jazdeckých oddieloch a vpredu je to teda dvojica Sunshine of Gracie Montinello, za nimi sa usadil Vasiliev, následujú Noem spolu s Rose Tigerom, potom je tam Bell Messager, vidím tam Italian Stalliona, takisto je tam Ramil Aj a Artorius Castus už naberá pomerne veľmi výraznú stratu. Na čele sa nič veľmi nemení, Sunshine of Gracie spolu s Montinellom diktujú tempo, do cieľa zostáva zhruba kilometr, takže Sunshine of Gracie, Montinello, za nimi osamotene Vasiliev, potom je tam Noem spolu s Rose Tigerom, Bell Messager, Italian Stallion a za ním je to Ramil Aj, Artorius Castus stále má väčšiu a väčšiu stratu. 800 metrov do cieľa, kone točia do cieľovej rovinky a stále sa to nemení, je to Sunshine of Gracie spolu s Montinellom, za nimi sa usadil Vasiliev, očakávame nápor koní z druhého sledu a je to stále Sunshine of Gracie, ktorá teraz trošku odskočila aj Montinellovi. Sunshine of Gracie, Vasiliev sa snaží teraz ísť dopredu, takže je to Vasiliev a Sunshine of Gracie, koni sú v cieľovej rovinke. Vasiliev vyzerá celkom dobre, Sunshine of Gracie už bude slabnúť na bariére, je to Montinello, ale teraz prichádza Bell Messager a Vasiliev, Bell Messager a Italian Stallion takisto, Bell Messager a Vasiliev, Bell Messager je teraz vpredu, Bell Messager, za ňou Italian Stallion, Vasiliev sa ešte celkom dobre drží, ale je to Bell Messager vyhrá Vasiliev a Italian Stallion, 4. Noem, 5. Mediplomat, 6. Montinello, Sunshine of Gracie, Ramil Aj a Rose Tiger a ešte s výraznou stratou Artorius Castus.